Čaute. Zdraví vás Magor 02 pri tomto druhom vlogu, aby ste videli kvalitu môjho mobilu. Čiže týmto foťakom som točil prvý vlog. Je to Panasonic DMC FX3 od Lumix. Je to došupový 6 megapixelový foťák. Áno, nie je to nič moc, ale kupovaný asi pred 2-3 rokmi, ani viac. No takže týmto foťakom som spokojný a vopred, keď som možno tmavý, tak je to tým, že je večer a ja si vás prechytím. Takže prepáčte za to, že keď náhodou budem tmavý. No takže toto je k tomuto vlogu asi všetko, aby ste videli kvalitu môjho mobile phoneu. No a chcete vidieť, ako som to natočil? Je to taký make it. Takže počkajte. Asi nejak takto. Čakajte. Že asi nejak takto som mal zavesený. Vidíte, na strome. Foťák. Aspoň viete, ako ja natáčam. Takže na 2 minúty to ukončím. A máme môj pes. Takže odoberajte, lajkujte, komentujte a majte sa. Čauko.